Takže dnes si dáme ešte jednu otváračku. Čo som si dnes ešte pre vás pripravil, je tu French Avenue Lumière L. A aj napriek tomu, že toto je ružová krabička, je to písané ako unisex. Takže som strašne zvedavý. Poďme na to, toto dáme dole. Vyzerá to celkom pekne, prezentácia od French Avenue. Všetko je na to v ružovúčke. Takže, no ale vraj unisex. Takže poďme na to. Vrchnačík je úplne ešte väčší ako celý tento flakoník. Takže mal by to byť klon na Louis Vuitton Stellar Times. A mali by sme nacítiť mandarinky, hrušky, zázvor, jasmín, pomarančové kvety a takisto aj rúže. Takže malo by to byť svieže, kvetnaté, na každý deň, na leto. Poďme na to. 1, 2, 3 a ideme na to. Budeme tam všetko cítiť? Typický French Avenue. No, dámy a páni, po tomto parféme dokým to nebude kolaborácia s Aromatixom, French Avenue kúpovať neviem. Cítim tam jedine rúže. To je tak všetko, čo tam cítim. No proste, a je to strašne slabúčke, proste 0 bodov za mňa, Blind by Safe to určite nie. Odporúčať vám to nebudem, lebo cítim tam len tie rúže. Z Lumière L sa vidím o mesiac, 2, lebo typický problém z French Avenue. Dať to na poličku, nechať to sedieť, zrieť, mesiac, 2, prejsť tou oxidáciou. Za mňa určite nie, vidím sa z Lumière L o mesiac, 2 a to sa vidím v ďalšom videu. Čaute.